Asi sa to potom rozbije a predpokladám, že sa to nejako roztopí a urobí sa z toho asi ďalšie sklo. Neviem, či je to možné, ale myslím si, že takto nejak to funguje. Podporuješ environmentálne projekty ako tento? Určite áno. Určite recyklujte nielen sklo, ale všetko, aj papier a vlastne všetky odpadky. Je to fakt super. Je to strašne dobrý pocit, aj keď možno to znie, alebo že to vyzerá, že je to fakt zbytočné, ale aj tým málom treba pomôcť.